Nachádzame sa v priestoroch Kramerovho lomu v Novom meste, kde kedysi sídlila hypologická jednotka Mestskej polície Bratislava, ktorá sa postupne pretvára na výcvikové stredisko Mestskej polície. Dnes sme toto výcvikové stredisko otvorili a zároveň sa tu koná aj prvý spoločný výcvik mestských a obecných polícií z celého Slovenska. Tréning potrvá 2 dni a okrem taktického výcviku v tzv. Killing House sa budú policajti zdokonalovať aj v práci so psami na našom ihrisku, ktoré je na to určené, a tiež v poskytovaní zdravotnej pomoci. Dobre, tak pán Muraň, ako vnímate? Vy ste boli ako teda medzi prvými družstvami, alebo ako nech sa páči, aké to bolo tuto? No je to super, ono v podstate vždy je to fajn, keď si to človek môže nacvičiť, aj keď tak, ako sa hovorí, ľahko nacvičiť, späť až to na bojisku. Takže máte akože, čím striedate? To je simunícia, ktorá v podstate farebne označuje pachateľa alebo cieľ. A oni vám vlastne povedali, že ako máte vkročiť? Kročili, čo sa urobilo? Predtým, ako sme vkročili do objektu, nám vysvetlili nejakú modelovú situáciu, vysvetlili nám princípy vstupu do budov. My sme si niečo zobrali z toho a aplikovali také svoje veci, ktoré nás učia v našom životu. Osoba! Ruky hore! Polícia! Aby mal každý nejakú úlohu. Hej. Nečakáme toho jedného, že to všetko na killera vyrieši medzi dvermi. Dobre? Skúste si tam nájsť každý nejakú tú svoju úlohu. Poďme. Idete odtiaľ tu. Tu už ste vyšli z auta. Tá situácia, tá robota už začína tu. Pozor na pána filmára. Hej. Nezabite ho tam. Ha!